Sledujete OKA podcast, moje meno je Ondro Kandráč a ja som rád, že vám postupne môžem predstaviť ľudí, ktorí obohatili a inšpirovali ten môj svet a podeliť sa s vami s radosťou a s emóciou, ktorú mi odovzdali. No a presne takýmto človekom je aj náš dnešný hosť. Je to koncertný majster, vynikajúci huslista, aranžer ľudových piesní, obrovský pojem vo svete folklóru a je to človek s veľkým srdcom a charizmou, je to Miroslav Dudík. Mirko, vítaj. Ďakujem. Trošku si ma možno prechválil. Á, nie, nie. Možno... Ja si myslím, že som toho povedal ešte málo, že tých superlatívov a oslovení by malo byť ďaleko, ďaleko viacej. Veľmi si to vážime, že si prijal naše pozvanie. Cíť sa tu ako doma a teším sa na inšpiratívnu polhodinku plnú tvojich zážitkov, spomienok, ale aj hry na husliach a tvojho charakteristického mijavského spevu. Meno Miroslav Dudík je všetkým folkloristom dôverne známe. Myslím si, že nie je človeka na Slovensku, ktorý by nepočul tóny tvojich huslí a nezažil tvoje koncerty a tvoje vystupovanie na verejnosti prostredníctvom známeho orchestra ľudových nástrojov, ktorý je neuveriteľne spätý s touto krajinou, s vysielaním Slovenského rozhlasu dlhé roky. Takže ty a Oľun, idem hneď z hurta na to, ako si sa ty dostal do tohto výnimočného profesionálneho telesa? No, hral som v tom 1976 roku v Národnom divadle v opere a mal som tam vlastne vyarendované miesto až do penzie, aspoň teda myslím si. No ale dozvedel som sa, že sa robí konkurs do orchestra ľudových nástrojov, ktorý vtedy zakladal doktor Ondrej Demo. Tak som sa prihlásil na konkurs a oni ma urobili hneď koncertným majstrom. Meno Ondrej Demo je obrovským pojmom vo svete folklóru pre každého folkloristu, zanieteného folkloristu telom i dušou. Poďme ale k úplným tým tvojim začiatkom. Asi neprezradím nič nové, ak spomeniem obrovský fenomén, ktorý sa skrýva v mene Sámko Dudík. Bol to tvoj starý otec, rodák z Mijavských Kopaníc a práve on bol tým priekopníkom, ktorý preslávil mijavskú hudbu, mijavský folklór, nielen na území Slovenska, ale dá sa povedať aj v tom našom mikropriestore Strednej Európy. Je to tak? Je to tak, samozrejme, keď v tých šiestich mojich rokoch som si ani neuvedomoval, že čo on vlastne všetko v živote preskákal, kde všade hral a kto bol všetko jeho priateľom. No to až potom neskôr, keď som už začal chodiť na konzervatórium a keď som začal hrať v súboroch, v gymniku napríklad, som si tak trošku dával, skladal aj tie iné žánre dohromady, čiže aj ľudovú muziku, tak potom až som vlastne zistil, kto to Sámko Dudík bol. No tak možno pre ľudí, ktorí to meno v živote doteraz nepočuli, ako by si charakterizoval tvojho starého otca, vynikajúceho huslistu a primáša Sámka Dudíka? Tak vieš, on hrával na prelome 19. a 20. storočia. Už v roku 1900 hrával, kedy bolo Rakúsko-Uhorsko. A mal to ťažké, pretože keď hral v maďarskom kasíne na Mijave slovenské pesničky, tak bol paraziej zavretý. Takže to bolo trošku diametrálne, tá doba odlišná od tejto našej doby. Teraz stačí, keď zahráš parazi v televízii, už si známy. Vtedy on to musel sakramentsky do uška každému človeku zahrať, aby si ho ľudia zapamätali. A že hral dobre, tak, a že si ho všimli aj Leo Žianáček vlastne a zobral ho na svetový festival do Frankfurtu nad Mohanom v 1927 roku. Tak to bola veľká vec a bola známa ich spolupráca. Sámko bol encyklopédia na pesničky. Poslal Janáčkovi 1000 pesničiek, len tak zvolia zapísaných, a Janáček vybral 500, ktoré potom Sámko so svojou ľudovou hudbou v tom Frankfurte nad Mohanom hrával. No a to bola okrem iného aj súťaž. A Sámko tú súťaž vyhral. No, prišiel naspäť potom do Prahy, tam na Slovanskom ostrove musel 2 mesiace zostať s kapelou hosťovať, čo si ho Praha žiadala. No proste stal sa známy
cez Janáčka aj v Prahe. No a keď prišiel na Mijave, tak povedal to na Mijave, ani pies po mne neštekel. No to sú tie paradoxy. Doma nie si nikdy prorokom, to staré známe, často používané. V čom podľa teba spočíva fenomén tej mijavskej kopanickej duše? Ty si sám rodákom z Mijavy, ak sa nemýlim. Áno, áno. V čím ste vy kopaničiari iní oproti povedzme iným regiónom Slovenska? No tak blízky región k nám sú tam tí horňáci z moravskej strany, áno, ale oni sú trošku už predsa len sentimentálni, takí v prejave aj v tých pesničkách, oni vydržia celú noc hrať tie ich táhlice a tie vrtené. No a my asi sú takí jednoduchší, predsa len sú to Slováci, ale mentalitou sme si veľmi podobní. Moraváci k nám. Tak nakoniec aj ten dialekt mijavský je taký tvrdší, je skôr, ja tvrdím, príbuzný Moravákom, ako povedzme nejakej čistej slovenčine. Áno, ale keď sa to vezme z tej moravskej strany, taká hrubá vrbka, tak to je veľmi podobné nárečie mijavskému. No a Sámko bol na Morave veľmi častým hosťom. Okrem toho, že hrával na všetkých tých vtedajších výstavišťach, napríklad v Pardubiciach, teda to sú Čechy, ale na Morave v Zlíne hrával. Hrával veľmi často v Strážnici. No a Moraváci dodnes ho majú v živej pamäti a dodnes si ho uctievajú. Ty si samozrejme už študovaný profesionálny muzikant, nie si samoukom, študoval si na konzervatóriu v Bratislave u profesora Ladara Môžiho. Aká bola potom tvoja ďalšia cesta po tom konzervatoristickom období? Áno, tak potom som po skončení konzervatória spravil konkurs do Národného divadla, v ktorý ma primal Zdeněk Košler, to bol skvelý český dirigent, ktorý vlastne dal do poriadku operu bratislavskú. Sa pamätám na neho, na jeho skúšky sa chodili dívať Japonci a odkúkávať. Čo sa proste on Rusalku dirigoval z pamäti. A to je, neviem, ktorý dirigent si to trúfne. Pritom ukázal každý nástup, každému, čo bolo treba. No a potom som teda išiel po 4 rokoch na vojenskú prezenčnú službu do vojenského umeleckého súboru v Bratislave. Tak to sme kolegovia. Tam som bol potom pár rokov po tebe a ja. Áno, však to bola veľká škola, samozrejme. No a potom som po skončení tých 2 rokov vo VUSE, po nič nerobení a cvičení po večeroch. Na lešti. No, tak potom som išiel na vysokú školu popri zamestnaní, lebo som spravil už v tom 76. konkurs do orchestra ľudových nástrojov. No a popri hraní v Olune, popri plnej prevádzke som si robil vysokú školu muzických umení u Anny Helblingovej, ktorá mala tú trpezlivosť so mnou, všeli som im musela prepáčiť. Napríklad, keď som prišiel, že ja tie prstoklady tak hrať nebudem, som si robil svoje prstoklady, lebo tak sme boli od Aliho Možiho zvyknutí, tak povedala dobre. A to sa mi zišlo vlastne, že som bol v týchto veciach samostatný, aj potom pri práci v orchestri ľudových nástrojov. Ja som mal inak dobrého kamaráta, rómsky huslista, a ten, keď so mnou teda chodieval vlastne na nejaké také tie preskúšanie, alebo povedzme k profesorom hudby, tak vždy tí profesori hovorili, ale takto sa to nemá hrať. A on mal čarovnú vetičku, povedal, ale môže. Takže tá hudba je naozaj niečo, čo nie je naliňajkované, neexistuje nejaký univerzál, ako hrať, ako nehrať. No a práve toho dôkazom si aj ty, pretože tvoj charakteristický prejav, huslový prejav je nezabudnutelný. Aj mňa veľmi inšpiroval. Dlhé roky som počúval a pravidelne aj počúvam staré nahrávky orchestra ľudových nástrojov. Ty si ale nielen muzikant, ty si aj spevák. Ty si komplexná osobnosť, ktorá vyžaruje zo seba tú obrovskú charizmu toho mijavského ľudu a mijavských primášov a mijavských muzikantov. Čo ty by si nejak rád pospomínal v rámci toho Olunu? Stretol si sa s celou plejádou skvelých muzikantov, spevákov. Na koho si najčastejšie spomínaš? Tých skladateľov, s ktorými sme spolupracovali,
od Tibora Andrašovana cez Stratinu, Malovca, po Tadeáša Salvu, ktorý, ja si dovolím tvrdiť, písal také veci pre nás, že predbehol dobu o 100 rokov. Sú úžasné veci. Skrátka, spolupracovali sme, čo sa týkalo úprav, s najrenomovanejšími skladateľmi a s najlepšími spevákmi. Okrem iného aj s tvojou mamickou, ktorá na svoj región, tam krásne luky, dodnes je vlastne jedinečná. Áno. Potom s Darinovou Laščiakovou, ktorá zase na tú svoju Oravu nedá dopustiť. Áno. Z východného Slovenska Marka Mačošková. Tam práve tá rusínska speváčka. Áno, často s nami nahrávala. Alebo z Kisu, z Helenka Zahradníková. Ale to boli také naše opory. A samozrejme, že sme spolupracovali aj s opernými spevákmi, pretože niektoré aranžmány, respektíve úpravy skladby, si vyžadovali školený spev. Tak sme od Janka Blaha, ktorý si pamätal, teda si pamätám, keď režisér Siarto, ktorý mal veľmi dobré uši, povedal: Janko, víš, ale ešte raz poďme, lebo tam sa mi niečo nezdalo. Janko Blaho povedal: Evgenko, to bolo dobre. A teraz, keď počúvam tie nahrávky, fakt to bolo dobre. Bolo to výborné. Ja si pamätám aj na moment, keď sme v obrátenej pyramíde Slovenského rozhlasu spolu s mojou mamou boli hostiami tvojho orchestra, nahrávala tam, tuším vtedy, piesne z Krásnej Lúky v hudobnom spracovaní už nebohého Ondreja Demu. My spolu s bratom sme tam veľmi vystrájali v tom štúdiu a aj napriek tomu som si ale všímal na tebe obrovský rešpekt, ktorý si mal pred muzikantmi, obrovskú pokoru voči spevákovi, voči piesni, ktorú si uchopil a ktorú si interpretoval. Moja otázka znie, ako si taký primáš vybuduje rešpekt tak, aby ťa tá kapela uznávala, aby ťa tá kapela naozaj považovala za lídra. V čom je čaro úspechu tých primášov? Možno sa aj priučím niečo. Čaro úspechu podľa môjho názoru je v tom, že ten primáš musí byť najlepší z tých huslistov, musí sa rozumieť aj do harmonie, musí vedieť aj zadirigovať správnym spôsobom. Na konzervatórium ma učil dirigovanie Jan Mária Dobrodinský, takže to som mal tieto základy, pretože keď sme nahrávali vyššie stylizácie, bolo treba dirigovať. No a to je práve ťažká robota na tom. Potom ti odpoviem, že v čom je ten rešpekt. To je tá ťažká vec aj na tom, čo ty robíš. Ty musíš byť tak nad vecou, technicky, že to ti nemôže robiť žiadne ťažkosti. Že teraz, kde dám, jaký prstol, to není možné. Ten primáš, to je jedno, či som to bol ja, alebo boli to iní, musel prísť 100% pripravený a musel vedieť, že o čom tá skladba, úprava, pesnička je, z jakého regiónu. Vieš dobre, že nemôžeš si v každom regióne hrať, čo chceš, lebo každý región má svoje špecifika, ktoré... Svoju výnimočnosť. Ktoré nepustia. A šťastie má ten primáš, ktorý sa narodí v nejakom regióne a keď ho ten región príjme za svojho, to je dôležité. Lebo keď primáša nepríjme žiaden región, tak to je chyba. To je chyba, ale ty a Mijava, ja si myslím, že si veľkým popularizátorom tohto regiónu. Osobne pre mňa taká signifikantná skladba, ktorú si s tebou vždy spájam, je Není také polečko, jak je to mijavské. A vidím, že tu máš husličky dnes so sebou. Tak pre mňa, a verím, že aj pre divákov, aspoň časť z tejto naozaj už kultovej zmesi hudobnej mijavskej, ktorá nesmie chýbať na žiadnej poriadnej mijavskej oslave. A stala sa zlatým dedičstvom a fondom celého národa. No, neviem, jak mi bude hlas slúžiť, pretože tieto problémy, ktoré už v mojom veku sú normálne, takže mi moc nedovolia spievať, ale skúsim. Není také polečko, není také polečko, jak je to mijavské, jak je to mijavské, jak je to mijavské, jak je
to Bijavské. Zasiel som tam žitečko, zasiel som tam žitečko, rozmarin vyrostel, rozmarin vyrostel, rozmarin vyrostel, rozmarin vyrostel. Krásne. Tak toto je pre mňa vždy taká, taká silná nostalgia a života Budič zároveň. Ja si myslím, že my folkloristi sme niekedy, rád to o sebe tvrdím, Bohom požehnaní ľudia v zmysle, že toho veľa zažijeme. Máme obrovský diapazón známych ľudí, ktorých spoznáme vďaka hudbe a takisto aj precestujeme kus sveta, kde všade si sa ty dostal so svojimi husličkami a so svojím spevom. Vieš, to môže byť niekedy aj kontraproduktívne, lebo nedávno ma stretla jedna pani na ulici a nevedel som ju zahrať životky, ale poznám, ale potom povedala, že to nevadí, a aj tak som rada, že vás vidím živýho. Precestoval si kus sveta. Viem, že on svojho času naozaj dominoval v rámci profesionálnej ľudovej hudby celému Slovensku. A nebojím sa povedať aj Československu. Ja som rád, že aj v dnešnej dobe Olun má čo povedať poslucháčovi, keď tých relácie je stále menej. Ale ľudia a muzikanti sú naozaj ovplyvnení Olunom do dnešnej doby. Pretože my sme hrali aj tú zemitú muziku, tie jednoduché prepisy, aj tie úpravy, ako tomu hovoríme, aj tie štilizácie vyššie, takže my sme mali aj široký záber na poslucháctvo, ktoré nás počúvalo, pretože každý nemá rád štilizácie, každý nemá rád ani tie zemité veci, tak ale preto to poslucháctvo bolo také početné, lebo sme vedeli zahrať každému. Kde okrem Slovenska vám tí fanúšikovia a diváci, ktorí vás vnímali, najviac tlieskali, najviac sa tešili z toho, že zažívajú ten obrovský temperament a emóciu slovenskej ľudovej hudby? Tak Európa kompletná, aj keď niektoré spomienky, napríklad v Španielsku, keď nám vykradli autobus, sú také nemilé, ale potom to, ale moje husle nevykradli, pretože som ich mal v takom škaredom púzdre. Už aj v Španielsku si ťa vážili v tej dobe. Vedeli, že nesmú. Nikto si nemyslel, že tam môžu byť nejaké dobré husle. No, ale Európu kompletne, to by som mohol menovať. V Amerike sme boli, v Kanade sme boli, v Mexiku som bol 4 razy. Takže tých ciest bolo dosť. No, ale boli sme mladí, tak sme to všetko zvládali. To máš, jak ty máš každý týždeň nejakú reláciu a to obdivujem, že čo si všetko dokážeš zapamätať a kedy to vlastne ponahrávaš. Tak. Lebo to je náročné na prípravu, na čas a vôbec odlučenosť od rodiny napríklad. Áno, ale no, dôležité je vždy si nájsť nejaký tím ľudí, ktorí ti ten komfort nastavia, pripravia. Našťastie mám okolo seba veľmi, veľmi skvelý a šikovný tím ľudí, ktorí... Krásnu manželku, ktorý dokáže ktorá ťa veci nastaviť, presne tak. Drží, a to je dôležité, samozrejme. Vo folklórnych súboroch si hrával akých bratislavských, keď si spolupracoval s miestnymi? Ja som hrával v gymniku 4 alebo 5 rokov. A v Lučnici som tiež hral 5 rokov. A z Lučnicov sme pochodili od Cypru, cez Rusko, Ukrajinu. Lučnica však to bola zajazdová záležitosť. No, takže mám dobré spomienky. Ale potom prišla taká doba, že už som sa tam cítil medzi tými mladými ľuďmi, starí. Takže som povedal, tak dobre, tak dám priestor ďalším. No a teraz tam hrajú odo mňa ďaleko starší. No. nepovedia, že dajú priestor mladým. Vždy je čas sa vrátiť. Presne tak. Ako si ty dobíjaš baterky? Si vo vynikajúcej tak mentálnej, ako aj fyzickej kondícii. Keď sme spolu telefonovali ohľadom príchodu do tohto podcastu, tak som sa zastihol niekde na túre. Kde si bol? No, bol som v kopcoch na Tierchovej. A tie kopce ma vytrénovali, lebo to sú není také malé kopčeky ako na Mijave.
a potom a behať potom po Bratislave je úplná poláhoda. No takže tak no ale ja každý deň vlastne prejdem tých 4-5 kilometrov peši, lebo mám záhradu 2,5 kilometra od Tinžáku. No a ak si tam zabehnem peši, hovorím si však, dobre, aspoň si môžem dať 2 deci so susedom, nepôjdem autom, no a spravím niečo aj pre zdravie. A keďže si skopaníc, tak to nie je vínečko, ale niečo tuhšie. Niekedy, ale to už vieš, my javci si prepálili kotle už za mladý. takže... Čo sa zvykne hovorívať o Mijavcoch, o Mijavanoch, o kopaničiaroch v rámci, povedzme, aj takého slovného žargónu s fórikou, vtípkou? Aký ste vy ľudia, Mijavaci? Keď prídeš na Mijavu a ponúknu ťa ze Slivovicu, tak si musíš dať mijavský pár. No, a to je? No a to je 5. Pretože starý pár bol 3. Uh-huh. Dal si si do jednej nohy, do druhej nohy, potom si si musel dať do páru. Áno, to bol starý pár. A odkedy pripojili túru lúku k Mijave, tak to je tieto turulúcky 2 sa pripája k tým 3, tak 5. Mirko, a hudba, akú hudbu ty počúvaš vo voľnom čase, ak vôbec nejakú počúvaš, ak nie si veľmi nasýtený už hudbou, pretože muzikanti zvyknú bývať nasýtení? Každú dobrú hudbu rád počúvam. Myslím si, že hudba je aj dobrá, aj zlá. No a keď sa mi niečo nepáči, tak to nepočúvam, ale každý žáner vlastne aj pop music. Vieš, to, čo robíš ty teraz, tie programy s rôznymi hostiami, hráte rôzne žánre. To ja som takisto hrával rôzne žánre, lebo keď hráš na plese, nemôžeš len ľudovku hrať, musíš im zahrať aj valčíky, aj operety, aj všeličo možné, aby si tí ľudí upútal nie len pol hodiny, ale celú noc. No, takže ja viem, čo to je za robotu. No a to ma naučilo aj počúvať rôzne žánre. Aj v symfonickom orchestri som hral, vypomáhal ešte za Aliho Mojžiho v Sosri, teda v symfonickom orchestri Slovenského rozhlasu. No, takže a v opere samozrejme vec načukneš tým áriám a operetkám a takým tým evergreenom, ktoré zľudoveli doslova. Áno, tak operetky to potom s malou kapelou som začal hrávať, lebo sme chodievali napríklad cez Lacka Švihela, bývalého riaditeľa agrokomplexu, hrávať na agrokomplex a na Malantu, no a tam chodila taká spoločnosť, manažeri všelijakí a tie povedali, tak teraz tam zahraj Verdiho. Museli sme mať repertoári všetko. Ak sa ty nejak trošku zamyslíš a chceš sa vrátiť naspäť do minulosti, ja mám napríklad také niekedy obdobia, že si rád pospomínam na mnohé dobré a inšpiratívne veci, ktoré sa mi udiali v živote. Čo je pre teba takýmto relaxom, takým tým mentálnym, ak naozaj chceš vypnúť a len tak rozmýšľať nad niečím pekným, čo si prežil? Čo je to v tvojom prípade? No, keď konečne nemám robotu, keď nemusím už kosiť trávu na záhrade, tak si konečne sadnem na pol hodinky, dlhšie to nevydržím, potom zás vyskočím, zás nejakú robotu si nájdem. Ale u mňa je ten aktívny odpočinok taký najúčinnejší, by som povedal. Tvoj syn, Šimon, sa takisto venuje husliám, takže jablko nepadá ďaleko od stromu, tá známa stará fráza. Má kapelu Dudíci, ja hrajú celkom slušne, ich teraz zaučam, snažím sa im niečo to odovzdať, máme výstupy. A boli sme napríklad aj v Mníchove, mali sme koncert s Mirom Dvorským, spojenie ľudoviek s operou a operetou. No, ľudia to zožali aj s klpami, jak sa ľudovo povie. No, a dokonca aj môj malý vnúčikov, ja mladší Andrejko, 7-ročný, už hrá na cymbal, teraz som dostal na mobil taký záber, ako robili tam u nich v škole výchovné koncerty a bola tam cymbalovka a cymbalista Andrej Jarolin
vyzval, že no, kto si chce zahrať na cymbal. A on prišiel a zahral perfektne. Zahral. Tak bodaj by nie. Gény sú gény. A starší vnúk Mirko, ten hrá na husličky. No a tak nemusia byť profesionáli, ale vieš, aby prešli tým vývojom, to je presne dôležité. Tak. A potom sa vedia v živote úplne ináč zaradiť, čo je to muzika. A vedia úplne ináč chápať muziku. A ja si myslím, že to je aj také naše posolstvo všetkým tým, ktorí sledujú tento podcast a možno majú doma deťurence, ktoré sa venujú hudobným nástrojom. Podporujte ich v tom, pretože naozaj hudba zušľachtuje. Ja nepoznám zlého človeka, ktorý by hral na nejaký hudobný nástroj, takže ten nástroj naozaj dokáže vyvolať obrovskú emóciu, obrovskú človečinu. Tak to je taký malý exkurs, odbočka. No a jedna z posledných otázok dnešného nášho podcastu znie Mirko Dudík a človek, ktorý stále sníva a rozmýšľa nad tým, čo by ešte v živote chcel zažiť. Toto je moja otázka. No aby sa tým moji vnútikovia postavili teda aj so svojimi kapelami už potom, keď ešte by som tu bol, ale už taký, že už by som nevládal hrať, tak rád by som ich videl, ako majú svoju vlastnú kapelu a jak to pokračuje. To je najdôležité. Ja si myslím, že keď je niekto veľký matematik, tak by mal mať potomkov matematikov, aby sa to prenášalo. A keď je niekto v nejakej inej profesie, tak nech sa to dedí. Tak by to malo byť, lebo tí ľudia mladší potom majú príležitosť to dotiahnuť ešte k niečomu vyššiemu. Mirko, ja silno držím palce, aby sa tieto tvoje sny naozaj naplnili. Chcem ti verejne poďakovať za to, že si prijal naše pozvanie a že si obrovským zdrojom inšpirácie, nielen pre mňa, ale pre mnohých muzikantov, folkloristov, si skutočným pojmom a legendou a človekom, ktorý si zaslúži našu úctu a obdiv. Buď medzi nami ešte dlho a rob tento svet lepším, krajším, ale hlavne hudobnejším. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a dúfam, že som naplnil tvoje očakávanie. Nadmieru a vám všetkým chcem venovať spolu s Mirkom a jeden malý hudobný darček, keďže meno Pavol Tonkovič je vo svete hudby v tej folklórnej sfére veľmi, veľmi známe, tak úplne na záver to bude skladba s názvom Pavol Tonkovič, Vrchárska nálada. Tak ja by som k tomu dodal, že som nahral kompletné dielo Tonkovičové a toto je teda naozaj jeho kmeňová skladba. Tak môžeme si to zahrať.